Vieš, aký je rok bol pred 10 rokmi? 2 plus 2 je 9... Myslíš 2016? Áno. Na toto obdobie teraz veľa ľudí spomína. A prečo je to tak špeciálne? Velice easy, je to nostalgia. Tým, že vtedy sme boli deti, vnímali sme ho inak. Bolo menej problémov, nemuseli sme riešiť dospelácké veci, svet bol krajší. Pokiaľ sa bavíme o Gen Z, samozrejme. Chcela by som sa s vami podeliť, ako som ja ako dieťa prežívala toto obdobie. Pokiaľ ste mladší, približím vám túto dobu. A ak ste starší, aspoň spolu zaspomíname, čo v 2016 fičalo. Hneď prvé, na čo si spomeniem, boli aplikácie ako Snapchat, Instagram a TikTok. A TikTok sa vtedy nevolal TikTok, ale Musical.ly. Celá doba bola len o filtroch na fotkách a videách. Pokiaľ si nemal na Snapchate fotku s filtrom psa alebo na Instagrame selfie s dúhovými farbami, nebol si cool. V tej dobe ste si nemohli dovoliť dať fotku bez filtru. Ale dneska by ste boli za človeka bez vkusu. Na Musical.ly zase leteli tančeky, ktoré doteraz ostali na TikToku. Shuffle bol štýl tanca, ktorý som si dosť išla vtedy. Myslela som si, že bude zo mňa najväčšia shuffle tanečníčka na Musical.ly, ale moc vysoko som sa dívala. A bola som totálne poleno. Na YouTube letel Bottle Flip Challenge. Išlo o to, že ste hodili fľašou. Tá sa mala otočiť o takisto 60 stupňov a dopadnúť na stôl, bez toho, aby vám spadla. Bola to voľnočasová aktivita v škole. Všetci sme potom urobili dab, keď sa to niekomu podarilo. Fičali DIY videá, ako si spraviť vlastný sleaze. Tie som mala nakúkané ako blázen, ale nikdy som to neskúšala. Vtedy môj mozog nemal na to mentálnu kapacitu. Bolo to veľmi zložité na výrobu, lebo ste potrebovali lepidlo, čo bola tá jednoduchá zložka, ale potom ste potrebovali aktivátor, ktorý vytvoril z toho lepidla sleaze a ten sa na Slovensku nedal zohnať. Ale za to moje kamošky experimentovali a skúšali ho vytvoriť z veľmi divných vecí. Skúšala si tam dať múku? Nie. A vy váš? Ne, fakt ono to funguje. Ne, díky. Dôležitá bola aj móda. Čím gíčovejšie si bol oblečený, tým lepšie. Oblečenie s potlačou galaxie? Všeobecne, na všetkom bola galaxia. Obaly na telefóny, fľaše, knihy, topánky, tašky a kámo, legíny. Bola tá najodpornejšia vec zo všetkého. A ja som ich ako detko chcela. Mustáže alebo citáty na tajičkách, ktoré začínali slovami keep calm, nemohli chýbať v tvojom šatníku. A čím väčší snapback, tým za väčšieho kokota si bol. Ale ne. A cez zimu fičali zelené bundy s huňatou kapucou a k tejto bunde ti nesmeli chýbať žlté stavbárske boty. A tie veci neboli úplne najlacnejšie. Ale rodičov som prehovorila, nech mi ich kúpia. Teda boli to fejky z Číňaku, ale aj na to, že to boli fejky, tak tá bunda stála už v tej dobe 60 eur. Aj som si ich vážila za tie peniaze, takže som ich nosila každý deň a zotajala ich do poslednej nitky. A rodičia s tým samozrejme neboli v pohode. Sufa, nechceš novú bundu a topánky? Nie, mne sa to páči. Tebe sa páči vyzerať ako bezdomovec? Babi, pamätáte si ešte na EOSy a Baby Lipsy? Keď ste malé dieťa, chcete sa podobať a robiť veci ako dospelí ľudia. A my malé dievčatá sme sa chceli malovať. Takže sme si kúpili Baby Lipsy, ktoré mali aj rôznu farbu a EOSy, čo boli malé balzamy na pej, mali sladkú pejchuť a boli voňavé. Takže ste ich chceli skôr zjesť ako dávať na ksicht. Ešte bola tá doba, kedy sa deckám chcelo chodiť vonku a vtedy došli longboardy a pennyboardy. Longboardy mali väčšiu dosku aj kolieska, takže cez kamienky sa na nich úžasne vozilo. A pennyboard mi prišla ako tá najväčšia blbosť na svete. Doska bola krátka, takže si nemohol nikde dať nohy a ak si mal nohu 45, tak dovidenia. Išla som na ňom takto do školy a po 5 minútach cesty som sa zasekla o kamienok. Letela som na hubu a poboskala zem. To mohol byť tak pekný deň. A mne ho zo začiatku dobe pennyboard. Musím povedať, že pre mňa toto obdobie bolo jedno z najlepších. Áno, neznelo to tak celý čas, ale bolo. Hlavne cez leto s tými longboardmi to bola fakt obľúbená aktivita. Nespomenula som vôbec hudbu, ktorá bola ikonická. Ale existujú autorské práva, takže vám ju nemôžem pustiť. A či by som chcela zopakovať tú dobu? Asi nie. Som docela happy, že sa nemusím dívať na psie hlavy a nosiť leginy s galaxiou. Ak som na niečo zabudla, kľudne mi to napíšte do komentu. Nezabudnite taktiež dať like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!